Moje životné tempo je veľmi rýchle. Čo ma dokáže udržať v dobrej kondícii a v pohode? Je to pravidelný pohyb, zdravá výživa a meditácia. Zastavenie sa a uvedomenie si, prečo som na tomto svete. Hovorí sa, že šaty robia človeka, ale mám taký názor, že človek robí šaty. Keď dokážete uniesť to, čo na sebe máte, to je to najfantastickejšie, čo môže človek akože dokázať. A obleky šité na mieru od mini sú tým najlepším dôkazom toho, že človek môže vyzerať úplne super, tip-top.